Nech sa páči. Dnes vás pozývam ja. Nie, nie, dnes je to na mňa. Nie, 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 na budúce môžeš ty, dnes vás pozývam ja. Áno, určite. Kto vie, kedy zase pôjdeme? No, o týždeň, to budeme mať ako záväzok. Nie, ja to zaplatím. A na budúce ja. Fakt si nerob starosti. Tak si hodíme mincov, koho strana padne, tak tento zaplatí. Alebo sa ho to pobite. Presne. Položíme pred vás klobúk a zaplatíme to z vyzbieraných peňazí. Jo, ja to zaplatím. Nie, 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 ja to zaplatím. A čo keby ste to tento raz zaplatili vy? Dobre, ja to zaplatím. Pol na pol. No, Tomáško mal dnes ale do slinu. Veď Karolko tu celý čas pososkával jahodové mochita. Prosím? A kto objednával to načos? No a ale kto ho celé zjedol? Prepáč, ako pre tebou nezostane tanier plný, tak som sa musela poponáhnať. Zložte, jednu po druhej, zložte tak, zbranie, haló, haló, zložte zbranie. Ja to zaplatím. No. To fakt. Dá sa to aj kartou?